Komárna na hosťovanie zo Slávie Praha, aj keď minulú sezónu strávil v nižších českých súťažiach, kde hral za Sokol Živanice. Úvodný výkop zaobstarali domáci, tí okamžite šli dopredu dlhým nákopom, či už hviezdy európskeho futbalu, ale potom vyrovnal Ezekiel Henty a obrat dokonal z pokutového kopu v predĺžení. Weiss, pozor teraz na prvú šancu domácich, v ktorej bol Nándor Tamáš. Rudzan, Bajemi. Mala to byť petička, nakoniec prepúšťačka, ale bola účinná, pretože lopta našla Jakuba Palána. Chyba v defenzíve Žiliny, ktorú nepotrestal Ožvolda. Ešte Žák. Stále Žák. Vracia loptu do ohňa, ale to už bolo nepresné od českého stredopoliara. Ďalších hráčov a preto práve Palán rozbieha break. Ožvoldova vynikajúca prihrávka. Bajemi ide do tutovky. Christian Bajemi. Neuveriteľné, čo Komárno zahadzuje v úvodnej štvrťhodine tohto zápasu. Nespraví s tým nič, no a po pol hodine vynútené striedanie na strane Žiliny. Jan Minárik má evidentne nejaké zdravotné problémy, pretože prepúšťa miesto na trávniku Sandrovi Narimanidzemu. Pilár, Šimko, ale ten loptu prichádza a konečne môže ísť Žilina do otvorenej obrany. Adank, Xavier Adank berie to na seba. Opäť Ďatko a jeho center. Sáraz s neistým zákrokom, ale pomohli mu spoluhráči. Ešte Bari, Faško. Káčer, Káčerová strela. Sáraz ju nedokázal udržať a Žilina ide do vedenia. Lukáš Prokop 1-0. Už po uplynutí tej jednej nadstavenej minúty ešte Marian Rúc nechal Žilinčanov dohrať celú situáciu a výsledkom je inkasovaný gól. Ešte raz celá situácia, Sárazov zákrok, neisto vyboxoval tú loptu po rohovom kope. Faško našiel pred 16-kou Káčera, ten tvrdou strelou narobil problémy Sárazovi, lopta ešte nebola za bránkovou čiarou, keď ju Sáraz vyťahoval po tom svojom neistom zákroku, ale Prokop už nemal problém dostať to do brány. 1-0 pre Žilinu v závere prvého polčasu. Toto je ten moment, ktorý nás zaujímal najviac, ktorý sme tam videli pred chvíľkou. Faul už je z obliga, keďže takto dlho čakáme, tak sa kreslia čiary. No a toto je ten moment, ktorý nás najviac zaujíma a naozaj nezávidenia hodná situácia rozhodcom, pretože to bolo veľmi tesné, to postavenie Prokopa v momente strely. Kový a žilinský brankár bez problémov situáciu vyriešil. Chcel rýchlo rozohrať na rozbehnutého Faška, no zároveň tým odovzdal loptu domácim, takže opäť už Ožvolda a po ňom Gambajar, ktorý gestom naznačil spoluhráčom, že majú ísť do 16-ky, pretože prichádza center, ktorý našiel Bajemiho. Výborná lopta z kopačky čerstvého hráča na hracej ploche. Bajemi ale ani vo svojej druhej šanci v dnešnom zápase neúspel. Oveľa ťažšia pozícia pre kamerúnskeho útočníka, ten však loptu iba spomalil. Bari. Ďatko. Káčer v dobrom nábehu, krásne si loptu prebral, 2-0 pre Žilinu. Komárno vstúpilo do druhého polčasu tlakom, ale Žilina vyučuje z efektivity. Miroslav Káčer to urobil nádherne, petou pod seba. Dostal loptu v pokutovom území do dobrej streleckej pozície a prekonáva Sáraza. Toto bola veľká futbalová lahôdka, čo nám teraz predviedol Miroslav Káčer. Šmehil bez šance zareagovať na ten vynikajúci prvý dotyk Káčera v pokutovom území. S rozumom uložené popod brankára, opäť ale odvrátený Narimanidzem, ešte Šmehil. Opäť lopta do pokutového územia, Bajemi opäť nedokázal prepáliť defenzívu a nepodarilo sa to ani Gambajarovi. Teraz krušné chvíle pre žilinskú defenzívu, Komárno pokračuje v tlaku, Žák. Sleduje iba Lukáš Prokop. Ten môže potrestať hrúbku Špiriaka. Sáraz výborne. Kaša výborne teraz vyviezol loptu a ponúkajú Kopáskovi. Kopásek, Ilko, dvojica striedajúcich hráčov Žiliny rozhodla o tom, že je to 3-0. Kopásek a Ilko sa prvýkrát stretli s loptou a okamžite vybavili to, že Šošoni vyhrávajú 3-0. Kopásek asistencia, Ilko gól. Veľmi zvláštny zápas dnes sledujeme v Zlatých Moravciach.
Komárno pokračuje v tom svojom tlaku. Kiš má opäť priestor na strelu. Tá ešte bola tečovaná. Mišovič! A výborne Belko. Prvým dotykom si to pripravil na ľavú nohu. Gamboš, Kiš, Mašike padá v pokutovom území a Komárno bude kopať penaltu. Jednu penaltu už túto sezónu Šmehil premenil. Premieňa aj druhú. S veľkým prehľadom si počkal na pohyb Ľubomíra Belka, poslal mu to do stredu brány a je to 1-3. Priniesla tento kontaktný gól na 1-3, pretože Mašike penaltu vybojoval, Šmehil ju premenil. Komárno odmenené gólom za dnešný výkon. No a pozor, pretože ešte môže prísť aj štvrtý gól. Pilár uvidí žltú kartu. Po tom, čo zastavil Teodora Staníka. Tak z tejto pozície to už vyzerá trochu inak. Áno, Šimko bol ešte pod Pilárom, ale pomerne ďaleko. Ten by Staníka v žiadnom prípade nestihol. Takže sa bude meniť žltá karta za červenú. A Špiriak bol ďaleko z toho môjho pohľadu. Po tých pár sekundách, keď tí hráči sa ešte sformujú, tak to vyzeralo, že Špiriak a Šimko boli bližšie, ako reálne boli ku Pilárovi. Nakoniec to bude zrejme Kristián Barine. Kopásek to vyskúšal! Krásny futbalový moment. Beňamín Sáras s nádherným zákrokom pokazil gólovú radosť Samovi Kopáskovi. Mohol to byť adept na gól mesiaca, tak to je hrdinom aspoň tohto momentu, brankár Komárna. No a ešte Marián Rúc, podobne ako v prvom polčase, po uplynutí nadstaveného času nechá Žilinčanov rozohrať aj roh, ktorý odvrátil Šimko a tým pádom je koniec. Žilina zvládla zápas 8. kola na pôde Komárna v Zlatých Moravciach, vyhrala 3-1.